Už vieš viac, než si myslíš. Len ešte nevieš čítať znamenia. Každý človek zanecháva stopy a 18 Nietzscheho pravd ti ukáže, ako ich rozpoznať a čo znamenajú. Je to zručnosť, ktorú ťa nikto neučí, ale keď ju raz uvidíš, už sa nedá nevidieť. Od útleho veku nás učia veriť tomu, čo ľudia hovoria. Slová sú našou menou. Ale Nietzsche nás varoval, aby sme sa nenechali oklamať jazykom, pretože ľudia nehovoria z pravdy, ale z prežitia, z ega, zo strachu. Povrch osobnosti nie je skutočný človek. Je to jeho brnenie. Ten, kto pôsobí príliš milo, možno v skutočnosti milý vôbec nie je. Možno sa len bojí odmietnutia. Ten, kto pôsobí silne, sa možno vnútri rúca a len dúfa, že si to nikto nevšimne. Najzradnejšie na ľuďoch je to, že si to sami neuvedomujú. Väčšina ľudí sú herci v hre, ktorú nenapísali. Ich úsmevy, názory a tón hlasu sú formované tým, čo ich v minulosti chránilo. A preto sa väčšina ľudí neskrýva pred tebou. Skrývajú sa sami pred sebou. Nietzsche raz povedal, každý hlboký duch potrebuje masku. Nemyslel to ako urážku, ale ako varovanie, aby sme si masku nemýlili s človekom. Ľudia odhaľujú pravdu neustále. Nie slovami, ale v trhlinách. Keď odvrátia pohľad, príliš dlho sa smejú alebo rýchlo zmenia tému. Pravda číslo 1. Každý nosí masku, aby prežil. Nie preto, že by boli falošní, ale preto, že sa boja. Aby prežili v spoločnosti, vytvárajú verziu seba, ktorú dúfajú, že ostatní príjmu. Ale masky nie sú dokonalé. Občas sa posunú. Prvým znakom pravdy je napätie. Sleduj, čo niekomu spôsobuje nepohodlie. Tam sa začína skutočný človek. Pravda číslo 2. To, čo niekto nenávidí na iných, odhaľuje, čo skrýva v sebe. Nietzscheho najostrejší postreh. Projekcia. Ten, kto stále vysmieva aroganciu, je často neistý vo vlastnej sebahodnote. Ten, kto neustále ukazuje na neúprimnosť druhých, zrejme sám skrýva pravdu, ktorej sa bojí čeliť. Nenávidíme na druhých to, čo nechceme priznať sami sebe. Pravda číslo. Ticho prezrádza viac než slova. Nietzsche neveril, že pravda prichádza hovorením. Naopak, jazyk vnímal ako nástroj stáda, často používaný na vyhýbanie sa realite. Keď niekto váha s odpoveďou, vyhýba sa témam alebo odpovedá krátko a naučene, to ticho je hlasnejšie než slová. Človek, ktorý sa vyhýba zraniteľnosti, ukazuje, čoho sa najviac bojí. 4. Nadmerná cnosť je často len maskovaná márnivosť. Dávaj si pozor na človeka, ktorý nahlas vyhlasuje svoju čistotu, neustále opravuje druhých a káže. Nietzsche to nazýval vôľa k moci v prestrojení. Niekedy sa morálka stáva maskou nadradenosti. Čím hlasnejšie niekto signalizuje svoju cnosť, tým je pravdepodobnejšie, že niečo skrýva. Skutočná dobrota nepotrebuje potlesk. 5. Ľudia ti neklamú ako prvému. Najskôr klamú sebe. Toto všetko mení. Klamstvá, ktoré počuješ. Som v poriadku. Už som to prekonal. Je mi to jedno. Nie sú to klamstvá, aby ti ublížili. Sú to frázy, ktoré si tak často opakovali, až im uverili. Nietzsche vnímal seba klam nie ako zlo, ale ako obranný mechanizmus, spôsob, ako prežiť vo svete plnom bolesti. Takže keď niečí príbeh nedáva zmysel, neznamená to, že ťa chce oklamať. Znamená to, že to robí sám sebe už veľmi dlho. A práve tieto rozpory odhaľujú pravdu. 6. Tam, kde sa niekto cíti nadradený, skrýva pocit menejcennosti. Toto je číri Nietzsche. Veril, že nadradenosť je často len kompenzácia. Ak ti niekto stále pripomína svoje úspechy, možno sa vnútri bojí, že nie je dosť dobrý. Ak niekto zhadzuje ostatných, môže sa v skutočnosti báť, že ho nikto nevidí. Skutočné sebavedomie nesúťaží. Proste je. A ten,
kto potrebuje ovládať alebo dokazovať, často len zakrýva vystrašené vnútorné dieťa, ktoré si nasadilo korunu. Čítať ľudí neznamená súdiť ich. Znamená to pochopiť ich podstatu. Keď niekto neustále prerušuje, už vieš, že to nemusí byť arogancia. Môže to byť strach z toho, že bude prehliadnutý. Keď niekto posadnuto zdieľa šťastie, možno tým volá o pomoc. Keď niekto uhýba pohľadom a povie, som v pohode, vieš, že treba počúvať telo, nie vetu. Tieto pravdy neslúžia na to, aby si získal moc, ale aby si rozvinul súcit. Pretože čím jasnejšie niekoho vidíš, tým menej ho budeš nenávidieť. A to je Nietzscheho tajomstvo. Nechcel, aby si cez druhých videl preto, aby si ich ovládal. Chcel, aby si už nebol oklamaný a mohol sa s nimi skutočne spojiť. Ak si niekedy pozeral na človeka a mal pocit, že vidíš len povrch, ak si prial rozlúštiť, čo sa skrýva pod maskou, vec, že tie momenty nepohodlia, ten trhavý smiech či náhla zmena tónu, to nie sú chyby, sú to stopy. A keď vieš, čo hľadať, pochopíš, že ľudí nie je ťažké čítať, len sa boja byť videní. V prvej časti sme hovorili o tom, ako si ľudia budujú osobnosti na ochranu. V tejto druhej ideme hlbšie. Tam, kde sa tieto osobnosti začínajú rúcať. Nietzsche veril, že ja nie je stabilná entita. Je to vystúpenie, zošitá rola určená na prežitie vo svete. A v momente, keď je táto rola ohrozená, pravda začne presakovať. 7. Väčšinu ľudských činov poháňa nevedomý strach. Spýtaj sa sám seba. Prečo niekto priveľa vysvetľuje? Prečo ovláda rozhovor, alebo sa úplne stiahne? Prečo povie áno, aj keď zjavne chce povedať nie? Odpoveď je strach. Strach z opustenia, odmietnutia, poníženia, zlyhania. Nietzsche vedel, že ľudia zriedka konajú z čistej túžby. Konajú zo strachu, že stratia postavenie, lásku alebo sebahodnotu. Takže ak chceš niekoho pochopiť, nepozeraj na to, čo tvrdí, že chce. Spýtaj sa, čoho sa bojí, že stratí. Tam sa skrýva pravda. 8. Kritika je zrkadlo. Na budúce, keď niekto neustále kritizuje druhých, počúvaj pozorne. Keď niekto priveľa kritizuje, je to projekcia. Muž, ktorý zosmiešňuje citlivých ľudí, sa možno bojí vlastných emócií. Žena, ktorá ponižuje iných kvôli vzhľadu, môže bojovať v tajnej vojne so svojím odrazom v zrkadle. Nietzsche povedal, že súdy zriedka hovoria o druhých. Vždy hovoria o nás samých. Takže keď počuješ opakované kritiky, nepozeraj len na cieľ, ale sleduj stopu späť k tomu, kto ich vyslovuje. Akú časť seba sa snaží poprieť? Projekcia nie je len obranný mechanizmus, je to priznanie. Ak vieš dobre počúvať, povie ti presne, kde sídli bolesť daného človeka. Sebavedomie je často len previnenie v kostýme. Možno si už stretol človeka, ktorý pôsobí príliš istý sám sebou. Vždy má všetko pod kontrolou, vždy vyrovnaný. Ale keď sa na neho pozeráš dostatočne dlho, uvidíš napätie v sánke, prehnanú pripravenosť, obrannosť pod tlakom. 9. Vina sa často skrýva za falošné sebavedomie. Nietzsche pozoroval tento jav u lídrov, učiteľov, kazateľov, tých, ktorí hrajú istotu, pretože sa boja, že budú odhalení. Keď niekto pôsobí neustále sebavedome, hľadaj vinu, ktorú sa snaží potlačiť. Možno niečo ľutuje, možno bojuje s minulosťou, ktorú sa snaží prekonať. Skutočný vnútorný pokoj nič nepredstiera. Takže keď niekto pôsobí príliš sebavedomo, neboj sa. Buď zvedavý. Preháňanie odhaľuje skrytú pravdu. Táto pravda je nenápadná, ale silná. A keď ju raz uvidíš, už sa nedá prehliadnuť. 10. Ľudia sa prezradzujú preháňaním. Ten, kto neustále tvrdí, je mi jedno, čo si kto myslí, pravdepodobne v skutočnosti veľmi rieši,
Čo si iní myslia? Ten, kto hovorí, ja som vždy šťastný, pravdepodobne nie je. Prehnané vyhlásenia sú varovné signály. Je to ego, ktoré sa snaží prekričať pochybnosti. Nietzsche veril, že extrém v akomkoľvek smere je prejavom nerovnováhy, nie sily. Takže keď niekoho slová znejú príliš absolútne, never obsahu. Prečítaj si neistotu, ktorá sa za tým skrýva. Prehnanosť je hlasitosť. Otázka znie, čo sa tým snažia umlčať? Túžba po kontrole zakrýva vnútorný chaos. Kontrola, hľadáme ju všade. V práci, vo vzťahoch, v každodennej rutine. Ale niektorí po nej túžia až posadnuto. A to je signál. 11. Tí, ktorí potrebujú kontrolovať všetko, sa často boja vnútorného chaosu. Nietzsche to videl veľmi jasne. Keď je vnútorný svet rozhádzaný, človek začne panicky riadiť ten vonkajší. Ak niekto mikromanažuje každý detail, nezvláda zmeny, alebo musí dominovať nad ostatnými, nie je to prejav sily. Je to strach. Strach, že ak pustia opraty, všetko sa rozpadne. Čím tvrdšia je vonkajšia škrupina, tým krehkejšie je vnútro. Výkon je často len maskovaná prázdnota. Toto je jedno z Nietzscheho najdesivejších poznaní. A dnes platí viac než kedykoľvek predtým. 12. Čím hlasnejší výkon, tým prázdnejšie jadro. Pozri sa na sociálne siete. Nekonečné, pozrite sa na mňa. Energie, dokonalé pózy, neustále aktualizácie, upravená identita. Nietzsche to nevidel ako silu. Videl v tom zúfalstvo. Keď niekto neustále hrá, je to preto, že neverí, že by bol videný alebo milovaný bez toho. Tak vytvára hluk, farbu, drámu. Ale ten, kto naozaj pozná sám seba, nepotrebuje byť sledovaný. Už je celý. Takže keď niečí život vyzerá ako divadlo, pamätaj si toto. Nie je to prejav moci, ale šepot potreby. Všetko sa začína skladať. Asi to už začínaš cítiť, ten posun. Vstúpiš do miestnosti a zrazu vzorce hovoria hlasnejšie než slová. Vidíš niekoho, kto neustále skáče do reči a pochopíš, že má strach z toho, že bude zabudnutý. Vidíš niekoho, kto sa chváli bez prestávky a vycítiš neviditeľnú ranu. Nečítaš myšlienky, čítaš masku. A Nietzsche ti dal baterku. Toto nie je len zručnosť, je to zodpovednosť. Pretože keď sa raz naučíš vidieť ľudí jasne, už sa na nich nebudeš môcť pozerať inak. A začneš chápať, že väčšina ľudí trpí potichu za upraveným úsmevom. Čítať ich nie je o tom získať výhodu, je to o tom ponúknuť pochopenie. Keď uvidíš dieťa za kritikom, strach za tyranom, vinu za aroganciou, nestaneš sa slabým, staneš sa neotrasiteľným. 13. Nikto nehovorí z logiky. Ľudia hovoria zo svojej bolesti. Možno si myslíš, že ľudia sú racionálni, že sa hádajú na základe faktov, že robia rozhodnutia na základe rozumu. Ale Nietzsche veril niečomu inému. Pod každým logickým argumentom sa skrýva emocionálna rana. Niekto môže povedať, neverím v lásku, je to len fantázia. Ale ak počúvaš pozorne, nehovorí fakt, ale chráni svoje zranenie. Ľudia si vytvárajú názory podľa toho, čo ich zranilo, a až potom si k nim nájdu logické ospravedlnenie. Takže ak chceš pochopiť niečí pohľad na svet, nepýtaj sa len, čomu veríš. Spýtaj sa, čo ťa zlomilo, čoho si sa bál, čo už nikdy nechceš cítiť. Tým sa všetko zmení. Zmeníš svoju otázku z prečo to hovorí na čoho sa bojí, že sa zopakuje. A zrazu jeho názory nie sú hrozby. Jeho obrana nie sú útoky. Sú to štíty. A keď to pochopíš, prestaneš reagovať. Začneš chápať. 14. To, ako človek reaguje na slabosť, odhaľuje jeho silu. Ak chceš naozaj vidieť niekoho charakter, nesleduj, ako sa správa k mocným. Sleduj, ako sa správa k tým, ktorí sa nemôžu brániť. Nietzsche veril, že skutočná sila sa neprejavuje cez dominanciu,
ale cez zdržanlivosť. Ak niekto zosmiešňuje zraniteľnosť, bojí sa svojej vlastnej. Ak niekto trestá každú chybu, pravdepodobne mu nikdy nebolo dovolené nejakú urobiť. Ak niekto stále vyhráva, ale necháva za sebou krvácajúcich ľudí, stále bojuje sám so sebou. Ale ten, kto dokáže vidieť slabosť bez súdenia, kto dokáže sedieť pri smútku bez úteku, kto dokáže odpustiť tam, kde mohol trestať, to je človek, ktorého už neminulosť neovláda. Nemusí nič dokazovať, pretože vnútorný boj už vyhral. Takže ak chceš niekoho prečítať, daj mu chvíľu, v ktorej má možnosť byť súcitný. To, čo v tej chvíli urobí, ti ukáže, kto v skutočnosti je, nie kým sa hrá byť. 15. Keď sa niekto bojí, že bude zabudnutý, začne naháňať pozornosť. Už si stretol niekoho, kto vždy musí byť videný? Každá miestnosť, do ktorej vstúpi, každý príbeh, ktorý rozpráva, každý outfit, ktorý nosí, kričí. Všimni si ma. Na prvý pohľad to vyzerá ako sebavedomie, ale Nietzsche cez to videl. Veril, že hlad po pozornosti často pramení z hĺbšieho strachu. Zo strachu byť neviditeľný, byť vymazaný, žiť a zomrieť bez stopy. Ľudia netvoria hluk preto, že ho milujú, ale preto, že neznášajú ticho. Dieťa, ktoré bolo ignorované, sa stane dospelým, ktorý preháňa. A namiesto toho, aby priamo žiadal o lásku, robí to nepriamo, cez výkony, drámu, chaos. Takže keď uvidíš niekoho, kto je príliš veľa, nesúď ho hneď. Spýtaj sa, čoho sa bojí, že sa stane, ak nebude dosť. Pretože niekedy pozornosť nie je márnivosť, ale volanie o pomoc. 16. Osoba, ktorú niekto útočí, je často tá, ktorú v skutočnosti závidí. Jedna z Nietzscheho najodvážnejších pravd a zároveň najťažšie priznateľných je táto. Ľudia neútočia vždy preto, že nenávidia. Často útočia preto, že obdivujú, ale cítia, že sa nikdy takými nemôžu stať. Kritizovať je jednoduchšie než obdivovať. Takže človek, ktorý ničí niekoho úspešného, vysmieva sa niekomu sebavedomému alebo klebetí o niekom slobodnom, nie je len zlomyselný, je zranený. Pretože vidieť niekoho, kto naplňa časť teba, ktorú si musel opustiť, je bolestivou pripomienkou toho, čo si stratil. A tak namiesto toho, aby sme druhého oslávili, ničíme ho. Ale závisť je len nevyslovená túžba. Je to duša, ktorá hovorí, a ja to chcem, ale neverím, že smiem. Ak to dokážeš vidieť v druhých, staneš sa imúnnym voči malichernému hnevu. A ak to dokážeš vidieť v sebe, oslobodíš sa. 17. Ľudia nehrajú podľa svojich presvedčení. Hrajú podľa svojho detstva. Možno si už počul, ľudia sa nemenia. Ale Nietzsche by povedal, ľudia sa opakujú. Opakujú role, do ktorých boli donútení, strachy, ktoré im boli vštepené, vzorce, z ktorých nikdy neunikli. Človek, ktorého nikto nikdy nepočúval, sa stane tým, kto nikdy nepočúva. Človek, ktorý bol trestaný za to, že vyjadril emócie, sa stane chladným, logickým, odpojeným. Človek, ktorý si musel lásku zaslúžiť, sa stane tým, kto sa snaží získať náklonnosť výkonom, aj keď je toxická. Myslia si, že konajú podľa viery, ale v skutočnosti len znovu hrajú minulosť. Takže ak chceš niekoho čítať, nepozeraj sa len na to, kým sú. Spýtaj sa, kým museli byť. Pretože správanie je len životopis. A za každým dospelým človekom je dieťa, ktoré stále čaká, kým sa bude cítiť v bezpečí. 18. Ich vzorce sú priznanie, ak vieš, ako počúvať. Toto je posledná pravda a mení všetko. Ľudia nevždy vedia vyjadriť, čo ich bolí, ale ukazujú to znovu a znovu cez správanie. Človek, ktorý zmizne, keď sa veci stanú príliš blízkymi. Človek, ktorý sa prepracúva, aby sa vyhol tichu. Človek, ktorý flirtuje so všetkými,
ale nespojí sa s nikým. To nie sú náhodné činy. Sú to priznania. Hovoria, takto sa chránim. Hovoria, tu som bol ranený. Hovoria, totoho sa bojím, že sa zopakuje. Nietzsche veril, že ak sa naučíš počúvať hlboko, nie slová, ale vzorce, začneš počuť pravdu ešte predtým, než sa vysloví. A keď to dokážeš, niečo sa zmení. Prestaneš si brať veci osobne. Prestaneš súdiť. Začneš chápať. Staneš sa zrkadlom, nie zbraňou. Staneš sa niekým, kto vidí. A napriek tomu si vyberie súcit. A to, viac než akákoľvek technika, ťa robí silným. Nečítaš len druhých. Spomínaš si na seba. Zamysli sa teraz na chvíľu. Každá pravda, ktorú sme prešli, nebola len o druhých. Bola aj o tebe. O tvojich vlastných vzorcoch, o tvojich strachoch, o tvojom detstve. Pretože čím jasnejšie vidíš ostatných, tým jasnejšie začneš vidieť seba. Toto nie je koniec cesty. Je to začiatok nového spôsobu videnia. Nietzsche nechcel, aby sme len pozorovali. Chcel, aby sme sa prebudili, aby sme pochopili, že všetko, čo súdime na druhých, nosíme v sebe. A že všetko, čo obdivujeme, je to, po čom túžime. Takže ak si sa v týchto slovách našiel, ak si v iných alebo v sebe spoznal vzorce, neboj sa ich prijať. Pretože len tak môžeme v tomto svete plnom masiek budovať niečo skutočné